Dobrý deň, vítam vás na tejto tlačovke, kde odhalíme si zvrátené konanie Martina Glváča, toho času podpredsedu parlamentu za politickú stranu Smer sociálna demokracia a myslím si, že aj člena predsedníctva za politickú stranu Smer a myslím si, že aj krajského predsedu politickej strany Smer sociálna demokracia. To, čo dnes zverejním, je v nadväznosti na včerajšie zverejnené správy o Martinovi Glváčovi a jeho komunikácii a jeho vyjadreniach a takisto o tom, čo bolo, alebo v nadväznosti na to, čo bolo zverejnené, myslím, cez víkend alebo v piatok o redaktorke Rutkajovej v spojitosti s Marianom Kočnerom. Asi pamätáme si všetci, kedy si vypýtala za svoje služby pre Mariana Kočnera, myslím si, že dovolenku na Kapverdách za 1300 eur. Marianko, môže byť? Áno, môže byť, môže si to kúpiť. Takže dnes sa dozvieme, že za čo, ako tie služby prebiehali a akým spôsobom si pani novinárka, podotýkam, lebo nechcel by som, aby najmenej z tohto bol výstup, že všetci novinári sú rovnakí na jedno kopyto, všetci sú uplatní a každého si môže mafián kúpiť. Ale treba, aby sme si povedali vždy pravdu a aby sme očistili aj novinársky stav, keď čistíme políciu, prokuratúru, súdy, tak aby sme áno, aj u novinárov rozlišovali, či je niekto novinár, alebo niekto je iba obyčajná mafiánska prostitútka, ktorá napíše čokoľvek, čo si mafia želá. Prepáčte to vyjadrenie. Zverejňujem a teraz tu zverejním 46 konkrétnych správ medzi Martinom Glváčom a Marianom Kočnerom. Táto komunikácia prebiehala od 19. júla 2016 do 31. júla 2016. Prebiehala cez komunikačnú platformu Viber a dodnes z tejto komunikácie nebolo nič zverejnené. Zároveň na začiatok ešte poviem, dnes prebiehalo veľmi zaujímavé hlasovanie o zrušení amnestii voči milosti voči Marianovi Kočnerovi. A keďže Martin Glváč je predseda poslaneckého klubu Smer, tak on tým prštekom ukazuje po pani Lašakovej, ktorá medzičasom je zaparkovaná na ústavnom súde, tak Martin Glváč ukazuje. Hovorí, že si to odpozeral to víťazné gesto od Winstona Churchilla, že keď hlasujú za, tak je to gesto tak, už nie je ten palček pani Lašakovej. A keď sa zdržujú, tak je tak, a keď sú proti, tak je tak. To sú tie jeho gesta. Môžete si pozrieť, ako ukázal gesto Martin Glváč pri hlasovaní o jeho priateľovi Marianovi Kočnerovi dnes o 11. hodine. Martin Glváč utopil návrh na zrušenie milosti voči Marianovi Kočnerovi, lebo však predsa aj politika našich ľudí musí ho chrániť. Dnešný teda pohľad nám aj ukáže, prečo takto chráni Martin Glváč vlastným telom doslova, tými prsčekami, Mariana Kočnera. 19. júla Martin Glváč píše Marianovi Kočnerovi o tom, že pani šéfredaktorka, myslené SME, Burčík a Krbatová preháňajú. To sú teda redaktori Burčík aj Krbatová zo SME. Kočner na to odpovedá, že asi najlepšie je nereagovať, i keď viem, že je to ťažké. Alebo rozje 3 bodky Burčíkovi hlavu. Rozje 3 bodky Burčíkovi hlavu. To píše Kočner Glváčovi, toho času už podpredsedovi parlamentu za Smer. Ďalej Kočner píše, lenže to dnes nemá kto urobiť. V zátvorke napísané vďaka Lipštajnovi a Kalimu. Keď som sa aj Daniela Lipšta pýtal, čo tým bolo myslené, tak hovorí, zrejme preto, lebo sme tých piťovcov zavreli, tak už nemal kto robiť tú špinavú mafiánsku robotu a nemal kto rozje Burčíkovi hlavu, novinárovi Burčíkovi. Kočner ďalej pokračuje. PS, je to podľa mňa obrovskou chybou, že sa kauza Baštrnák nejako nerieši. Pokiaľ sa s tým nič neurobí, bude to pokračovať. A urobiť sa to malo už dávno, na začiatku sa to malo zastaviť, 3 výkričníky. Robí tá kauza obrovské škody, píše Kočner mafián Glváčovi. Glváč odpovedá, myslíš, že sa dá urobiť v plus 7 riadený rozhovor? Kočner, áno, chceš? Glváč, asi hej, over, budem povďačný. Kočner odpisuje, viem, že sa dá, Martina Rutkajová.
Glováč odpisuje. Mám rozhovor napísaný. Mohol by som to vo štvrtok niekde nechať? Glováč. Žiješ? Kočner odpisuje. Daj ho Mukimu, nech mi ho v nedeľu donesie. Lebo do najbližšieho čísla sa už aj tak nedá. Lebo vieš mi to dať do mailu? Dám taký, čo nie je môj. Takže, rozhovor sa dá urobiť do najbližšieho čísla za nasledovných podmienok. Poprvé, do mailu pošleš, čo máš. Po druhé, v nedeľu, keďže si preč, sa stretneš na dotvorenie s redaktorkou a fotografom. V nedeľu nakedy to dohodnem? V redakcii všetko dohodnuté, potrebujem miesto a čas. Čím skôr, prosím. Haló, potrebujem ten termín na nedeľu a nedostal som materiál. Glováč odpovedá. Donesem ho do obeda, neviem, či budem v nedeľu. Nechcú doručiť na kľúči nové fotky v kancelárii? Kočner odpovedá. Novinárka sa musí s tebou osobne stretnúť. Majú nové pravidlá. A na stretko chodia vždy dvaja. Novinár a fotograf. Kvôli kontrole. Glováč. A stihnem tak podvečer? Je to OK? OK. Glováč. Dostal si? Kočner. Áno. Glováč. Pozri si to. Kočner. Už som si to dávno pozrel, aj preposlal redaktorke. Glováč. Píšem ti v nedeľu okolo 9 ráno. Glováč. Ahoj, môžem už o 15 v Krovne? A či budeme hrať ten rozhovor, alebo bude naozaj? Kočner. Ona dá ešte nejaké doplňujúce otázky. Idem zistiť, či je termín OK. Ďalšia správa. 15.00 platí. Príde s fotografom, povie, úvodzovky. Pán Glváč, rada by som vám položila k tým otázkam, čo ste mi odpovedali mailom, ešte niekoľko ďalších. Koniec úvodzoviek. V zátvorke to kvôli fotografovi. Uverejní to celé plus otázky navyše budú k situácii v Smere. Martin Glováč. OK, super, zatiaľ ďakujem, to je OK. Hlavne, že nie Baštrnák. Máš to u mňa, v útorok už idem dovolenkovať. Kočner odpisuje. OK, je na ceste. Dúfam, že to nebude dlho trvať. Strážim jej deti, dvaja malí, symbol čertíkov. Kočner. Jak ste na tom? Glváč. Už išla, ďakujem si, genius, dáme reč. Kočner odpovedá, nie zač, rád pomôžem, keď viem. Prepáčte, trošku dlhšie možno trvalo, ale považoval som za dôležité možno aj takýmto spôsobom urobiť ten pohľad do duše mafiána a druhého mafiána, ktorý dnes sedí na podpredsedníckom mieste parlamentu a ktorý je vysoko postaveným a dlhoročným členom Smeru sociálna demokracia. Človek, ktorý veľmi dobre vedel, aké podvody tento človek pácha. Mocný to človek, mocný muž, podpredseda parlamentu. Človek, ktorý tu má na prst, na príkaz 49, myslím, alebo 48 poslancov dnes, kedy im odišiel Maďarič. Tento človek si vybavuje u mafiána riadený rozhovor. Na požiadanie, presne tak, ako si on ho napíše, tak to novinárka tam dá, doplní pár otázok a pro forma si zo sebou donesie fotografa, aby sa tvárili, že však teda áno, naozaj reálne ten rozhovor prebehol. Mafián ešte podpredsedovi parlamentu napíše, že príde za tebou a presne ti povie toto. Pán Kočner, ďakujem veľmi pekne za odpovede, ktoré ste im poslali mailom, ale potrebujem tam ešte niečo doplniť. Jednoducho dokopy, od začiatku po koniec podvod. Krásny dôkaz toho, že Kočner nie že len teda mal, ovládal políciu, prokuratúru, súdy, ministerstvo spravodlivosti, ale takisto mal svojich alebo svoju novinárku, ktorá pre neho napísala čokoľvek. Pán Glváč včera sa tu dušoval a dal verejné vyhlásenie, že naposledy sa s Marianom Kočnerom stretol, myslím, že v januári 2012, včera, keď som postrel dobre v novinách. Tak chcel by som z tohto miesta poprosiť pána Glváča, aby prestal hrať tu pred nami divadlo, aby prestal klamať, aby nabral odvahu a zajtra do obeda sa tu postavil, aby zverejnil celý svoj príbeh s Marianom Kočnerom. Aby nám tu neklamal o tom, že sa s ním stretol v januári 2012, keď veľmi dobre vie, že v tej ďalšej komunikácii, ktorú mám k dispozícii, sú dôkazy o tom, že tých stretnutí bolo viacero a boli po januári 2012. Pán Glváč, je čas, aby ste konečne s ním prišli,
hovorili pravdu, ospravedlnili sa a odišli zo svojej funkcie podpredsedu Národnej rady. Lebo teraz už nerobíte len hanbu strane Smer sociálna demokracia, ale hanbu robíte aj celej Národnej rade. Čo si ľudia majú potom mysleť o spravodlivosti, keď vedia, že toto dokáže robiť priamo podpredseda parlamentu? Cez mafiána si vybavuje v novinách akože rozhovor. Ako tí ľudia majú potom veriť tomu, že to myslíte s nimi vážne? Ako majú veriť tomu, že Peter Pellegrini to s nimi myslí vážne, ak sa nepostaví voči tomu, že Martin Glváč bude naďalej podpredsedom parlamentu? Možno to ale súvisí s tým, že v spise Gorilla sa doslova píše, v tom prepise, že Haščák vymenúva 5 akcionárov Smeru. Juraj Široký, Vladimír Pór, Martin Glváč, v zátvorke pri ňom je Fedor Flašík, Jozef Brhel a Ivan Kiňo. Čiže zrejme preto nemajú v Smere odvahu konečne dať z hrušky dole Martina Glváča, lebo vedia, že je jeden z piatých kľúčových akcionárov tejto zločineckej organizácie, ktorá nám tu dlhé roky rozkráda štát. Ktorá spôsobila to, že museli zomrieť dvaja ľudia, len preto, lebo táto strana vytvorila systém, kde bolo dovolené čokoľvek. Tento systém, mafiánsky systém, tu vytvorila strana Smer, ktorej akcionárom podľa Gorily je Martin Glváč. Peter Pellegrini, nastal čas pre vás v prvom rade, aby si sa prestali vyhovárať, že to je otázka poslaneckého klubu strany Smer. Vy ste dnes ich svätým grálom, ktorým sa chcú zakrývať, figovým listom, za ktorý sa chcú skrývať, za jamky, ktorého sa chcú skrývať. Vy máte tu moc povedať Martin Glváč z hrušky dole. Stačilo. Nerobte nám viacej hanbu. A vyzývam teda Martina Glváča z tohto miesta, aby po zverejnení tohto rozhovoru a samozrejme aj teda potom, ako ten rozhovor na strane, myslím, 28, bol aj zverejnený v plus 7 dní s nadpisom Fico, jedine Fico, na troch stranách, s ľubivou peknou to fotečkou Martina Glváča, teda ktorý vyšiel 4. augusta 2016, aby Martin Glváč odstúpil zo svojej funkcie. Očakávam, aby to urobil do zajtrajšieho do obedia. V tom prípade nebudem považovať za potrebné zverejniť zbytok z 900 vzájomných SMS-iek medzi, alebo komunikácií medzi Martinom Glváčom a mafiánom, toho času už obžalovaným z vraždy alebo z objednávky vraždy, Marianom Kočnerom.